kalendári plesovej sezóny v Holíči má svoje každoročné miesto aj ples športovcov. Telovýchovná jednota Iskra zorganizovala v piatok 15. februára ďalší ročník tohto obľúbeného spoločenského podujatia. V priestoroch kultúrno-osvetového centra sa pri spoločnej zábave zišlo viac ako 200 účastníkov z Holíča a okolia. Po privítacom príhovore moderátora večera Ivana Zborila ples oficiálne otvoril podpredseda TJ Iskra a poslanec mestského zastupiteľstva Boris Bízek. V úvodnom kultúrnom programe sa predstavili dievčatá z tanečného štúdia Graceful z Hodonína. Prítomní tak mohli obdivovať výkony úspešných športovkýň, ktoré pod vedením trenérky Nicole Kordulovej získali niekoľko medailových úspechov na európskych i svetových šampionátoch v detskom fitness. Počas celého večera sa o pravú plesovú atmosféru v sále aj o zábavu na tanečnom parkete postarala z predošlých ročníkov známa skupina Baróni z Bánoviec nad Bebravou. Na svoje si prišli aj milovníci ľudových pesničiek, ktoré s chuťou rozdávala cymbalová hudba Šibenka. Okrem zábavy organizátori pripravili samozrejme aj občerstvenie. Účastníkom plesu ponúkli večeru i polnočný raut, ako aj možnosť ochutnať víno z produkcie miestneho výrobcu. Mimoriadne bohatá bola i tombola s množstvom vecných cien, ktorými prispeli štedrí sponzori i mesto Holíč. Na tohtoročnom plese športovcov sa opäť zišla výborná spoločnosť. Svedčí o tom i fakt, že ešte 3 hodiny po polnoci sála pulzovala atmosférou zabávajúcej sa viac ako polovice zúčastnených návštevníkov.